je svojský. Pán Monk, sme tu dvaja, takže ste druhý. Z dvoch, druhý z dvoch, čiže posledný. Ale pri riešení zločinov nemá chybu. Nájdeme muža, ktorý zabil vašu ženu. Neísť dnu by bol hriech. Vojsť dnu bude zločin. Takže je to úplne jedno. Sledujte prípady nenapodobiteľného detektíva. Tým vyfúkujte sem. Dobrý vynález. Ako sa to volá? Fajčiarske vrece. Bože, bol som taký šťastný, že som od samého šťastia až kričal takto. Monk. V pondelok až piatok o 16.55 na Doma.